Arsenal síce skončil túto sezónu druhý, no je čas posilovať. Dneska sa pozrieme na nejaké prestupové novinky, na nejaké variácie ich zostavy a tak ďalej. Arsenal má isté medzery na hrotovom útočníkovi, kde by určite mala prísť posila. Zatiaľ tam hrával Leonardo Trossard, ktorý pravdepodobne opustí Arsenal a pôjde do Saúdskej Arábie toto leto. Už sa o tom špekulovalo teraz v zime, ale keďže Arsenal nemal hrotového útočníka, tak si ho Arteta chcel nechať aspoň na túto polku sezóny. Hráva tam taktiež Merino, no ako môžeme vedieť, nie je to typická deviatka, není to typický hroťák, zakončovateľ. Je to proste ofenzívny alebo teda normálny záložník. Potom tam je zranený Kai Havertz, ktorý už dlhšiu dobu nepodáva také výkony, aké by Arteta chcel. A určite to nie je ten zakončovateľ, ktorého chceš mať v tíme. A potom je tam taktiež Gabriel Jesus. Ten má problémy so zraneniami, ale teraz ako bol asi 3 zápasy nezranený, čo mu gratulujem, tak dal proti Crystal Palace, dal tuším 2 góly a potom jeden v Premier League, alebo tak nejak. No proste nie je tam ten chladnokrvný zakončovateľ, ktorý tam určite chýba a teraz sa môžeme pozrieť na isté možnosti, ktoré sa Arsenalu ponúkajú, alebo to, napríklad s Mateušom Kuňom, ktoré už sa pravdepodobne nepodarí, keďže sa tam dojednáva iný prestup alebo ho nechce klub pustiť. Tuto máme variantu s Viktorom Gyökerešom na hrote, s možným výhercom teda Zlatej kopačky a potom Zubimendi v zálohe vedľa Odegaarda a Ricea. To je celkom možné s tým, že Zubimendi by bol samozrejme na defenzívnej zálohe, tam kde býval Thomas Partey, ktorý teda odíde pravdepodobne na 90% a veľmi zaujímavá transferová bomba by som až povedal Rodrigo do Arsenalu. Hovorí sa o tom dosť často teraz, dosť intenzívne, ale Rodrigo je spájaný teraz aj s Chelsea, aj z PSG, ale Arsenal má k tomu asi najbližšie, keďže sú tam nejaké tie obchodné spojitosti, Mesut Özil a tak ďalej. Ale uvidíme. Rodriga by som si pozrel v drese Arsenalu. Musel by hrať naľavo, keďže majú tam teda Saku na pravom krídle, čiže by musel Rodrigo hrávať buď naľavo, alebo bez Gyökereša na hrotovom útočníkovi. Je to na Artetovi, ale verte procesu. Alebo by to Arteta mohol spraviť tak, že Gyökeres by bol vlastne falošná deviatka, pričom by sa sťahoval viacej teda dozadu k Zubimendimu, Odegaardovi a Riceovi, s ktorými by vlastne tvoril vlastne tú zálohu, ten prechod do útočnej polovice a nakoniec by si zbiehal do tých hrotových, do tých koncových častí. Viac menej by sa Rodrigo sťahoval na jeho miesto po celý zápas a bol by taká tiež falošná deviatka, by sa tiež dalo povedať. Je to teda iba na Mikelovi Artetovi, aký si zvolí systém, či už s Viktorom Gyökerešom, Rodrigom, Zubimendim. No Zubimendi už prestúpi za Mikelom Merinom. Minulý rok síce mali prestúpiť obidvaja, no Zubimendi sa rozhodol ešte jeden rok zostať v Real Sociedad, ale tento rok už sa tomu prestupu nevyhol. Máme tam ďalšie dosť podstatné variácie. Sú tam rôzne taktiky, rôzne zostavy s inými hráčmi. Sú tam aj trochu uletenejšie zostavy, ktoré by boli také najideálnejšie pre Arsenal a pre ich hru na lopte, takú typickú anglickú hru, ktorú tento rok zastáva aj Manchester City, by som povedal. A máme tam aj, dajme tomu, Xaviho Simonsa, ktorý oznámil, že prestúpi z Lipska toto leto, čo je dosť paradox, keďže prestúpil len túto zimu z PSG ako trvalý prestup za nášho Milana Škriniara, ktorý mohol byť tým pádom uvoľnený na hosťovanie. A
Máme tam aj Kevina De Bruyneho, ktorý, ako sme sa už dozvedeli, odchádza z Manchesteru City a stále sa nevie kam, špekuluje sa o Intere Miami, dokonca nejakí tí uletenejší fanúšikovia dávajú, že Liverpool je v hre, ale musela by to byť veľmi, veľmi lákavá čiastka, aby Kevin De Bruyne vlastne zradil svoj klub Manchester City, v ktorom bol väčšinu svojej kariéry. Máme tam aj Briana Mbeuma, ktorý je veľmi dôležitý pre Brentford, ale nemyslím si, že ho Brentford pustí, aj keď Arsenal aj Liverpool sa veľmi, veľmi usilujú o tohto hráča, aby ho získali. Viacej nakoniec teda Liverpool, ale Arsenal stále nestráca nejakú nádej, že by ho mohli získať. Síce tam je Bukayo Saka, ktorý hráva napravo, ale zase Brian Mbeumo dokáže zahrať aj hrotového útočníka. Videli sme ho na začiatku jeho kariéry aj na ľavom krídelníkovi, kde mu to moc nešlo, ale uvidíme, čo s tým Arteta vymyslí a teraz sa môžeme pozrieť na nejaké ďalšie taktiky, zostavy a tak ďalej. Tuto už vidíme variáciu s Brianom Mbeumom na hrote a Rodrigom na ľavom krídle. Ja byť Arteta, spravil by som to tak, nastavil by som taktiku tak, že Brian Mbeumo by vlastne zbiehal viacej do kraja, kde by sa zrážal s tými krajnými obrancami, lebo je samozrejme fyzickejší a tiež nemá techniku na zahodenie. Saka by vtedy zaujal jeho miesto, ale bol by viacej stiahnutejší hrotový útočník. Taká falošná devinka a ja by som to spravil tak, ešte, že Rodrigo by zbiehal viacej do tých predbránkových priestorov alebo teda by sa stiahoval na pozíciu záložníka a Declan Rice, alebo už ten záložník, ktorý tam bude, by chodil hlavičkovať do toho predbránkového priestoru. Toto sú také variácie, ktoré by som spravil ja, byť teda Mikelom Artetom a uvidíme, či sa niečo z toho splní, alebo či sa niečo z toho vydarí, čo ja som hovoril. Je možné, že tu je aj ďalšia posila, ktorou by sa mohol stať Benjamin Šeško. Tento slovenský hrotový útočník stále má len 22 rokov. By mohol prísť z Lipska za celkom veľké peniaze. Nevydarilo sa to v zime ani predtým v lete, keď podpísal zmluvu s Lipskom, ale ako sme už mohli vidieť u Xaviho Simonsa, podpísal teraz zmluvu a hneď môže odísť po pol roku. Čiže byť Arsenalom, tak by som sa zameral na Šeška a takýchto hrotových útočníkov, ktorí sú vlastne takí chladnokrvní zakončovatelia a menej by som sa sústreďoval na tie kraje alebo na tú zálohu s obranou, pretože to majú celkom dobre, ako sme mohli vidieť aj teraz v zápasoch. Hlavne tá defenzíva je teda pýchou Arsenalu a tu by som nemenil teda byť Artetom. Ako už môžeme vidieť na tomto obrázku, Benjamin Šeško už je nasadený na hrote, Martinelli sa vrátil na pozíciu ľavého krídla, jediný, ktorý ostal z tých nových posil je Zubimendi. Šeško je ten chladnokrvný zakončovateľ, aký mal byť teda Gabriel Jesus spoločne s Kajom Havertzom a vlastne Martinelli by mal dopomôcť tomu, že tam bude tá tvorivosť, tá rýchlosť, a vlastne Šeško tam bude len na to, ako keby, aby to doručil do brány. A také niečo ako Haaland spoločne s Kevinom De Bruynem, bude im to tam čapovať a to, že je Šeško obrovský, vysoký, tomu ešte pridáva v tých hlavičkových súbojoch, v ktorých sa bude musieť zrážať, lebo ako vieme, tak Arsenal to hrá na rohovej kopii a na centre, čiže bude to dosť dôležité pre Šeška tieto hlavičkové súboje vyhráva. O mano te convocou, talvez cê tá com o popô. O mano te convocou, talvez cê tá com o popô. É vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo do vapor.
Tuto už je asi tá najreálnejšia možná zostava, kde je Viktor Gyökeres na hrote, typický zakončovateľ, ktorého by určite Arsenal potreboval. A potom len Zubimendi v základnej zostave je zmena oproti Partimu. Gyökeres by mohol posilniť teda Arsenal, ale uvidí sa podľa toho, či Arsenal bude chcieť mať nejaké väčšie ciele, vyhrať Lígu majstrov a tak ďalej. To je veľmi dôležité pri podpise zmluvy s Gyökeresom. Tieto ciele uprednostniť si a podľa toho sa môže on zariadiť, do jakého klubu prestupuje. Tuto to máme aj na obrázku. Máme tu teda s tým Bryanom Mbeumo taktiku. Je tu teda, ako som hovoril, doprava by si zbiehal Bryan a Saka by si zbiehal na okraj 16, kde by čakal na tie lopty. Odegaard by si zbiehal tak pred 16, viacej doprava. A zase Martinelli na roh 16 z druhej strany, alebo teda rovno do boxu. A Declan Rice by šiel hlavičkovať tak, ako to teraz robí Miguel Merino, alebo teda ako to teraz robí aj Rice. Čiže tuto to je takto podrobnejšie vysvetlené. Ako som už hovoril a naznačoval, Xavi Simons je veľmi lákavá ponuka pre Arsenal a bude sa snažiť teda o toho Xaviho Simonsa. Nastane tam veľmi dobrá spolupráca medzi Šeškom a Simonsom, ak by sa to teda vydarilo. A hlavne by sa Declan Rice musel posunúť na pozíciu šestky, na pozíciu defenzívneho záložníka, čo niekedy hrával aj vo West Hame. Veľmi mu to svedčalo táto pozícia, ale myslím si, že viacej ho bude potrebovať Arteta na pozícii vedľa Martina Odegaarda, viacej mu to táto pozícia si pristane. Čiže to by som povedal k tomu Xavimu Simonsovi, čiže nebude to asi uskutočniteľný prestup, ale je dobre sa nad tým pozastaviť a zamyslieť. Tuto máme ale zostavu bez Benjamina Šeška, nahradil ho tu Viktor Gyökeres. Preto som to spravil takto, lebo vlastne by sa nič nezmenilo, keby tam bol ten Xavi Simons. Možno to, že čo sa zmení aj teraz, Gyökeres je to isté vlastne ako Šeško, ale s tým, že Xavi Simons si vie viacej tú loptu naviesť a obohrať si viacerých hráčov ako Declan Rice a má lepší dribbling a individualitu, čo by mohlo byť problém, lebo potom už je tam Declan Rice sám vzadu a jediný on sa tam bude zrážať. Odegaard ani Xavi Simons sa tam zrážať nebudú chodiť do tých súbojov, ktoré budú dôležité pre zisk lopty a môžeme to nazvať takých lenivých záložníkov. A tým, že Declan Rice ani Valverde, dajme tomu, medzi nich nepatria, tak oni sa vždycky, aj keď sú na pozícii toho normálneho záložníka, tak sa vždycky vracajú bez ohľadu na to, či tam majú ešte defenzívneho záložníka. V tomto prípade by to bol teraz Zubimendi alebo Thomas Partey teraz. A bude to problém pre návrat dozadu a vybojovanie lopty po strate lopty. Čiže Xavi Simons je taká krajná možnosť, by som povedal. Toto už je asi tá nesplniteľná časť, keďže Cunha, ako som už hovoril, prestupuje pravdepodobne do Manchester United, alebo si ho tam teda Wolves nechajú. Už oficiálne aj Fabrizio Romano o tom tweetoval, 62,5 milióna sa zdá Wolves dosť a Manchester United zdá sa, že majú nový podpis, aj keď teraz prehrali finále Európskej ligy proti Tottenhamu, čiže si nezahrajú žiadnu pohárovú súťaž, európsku pohárovú súťaž a bude to pre nich ťažšie získavať týchto najlepších kvázi hráčov na svete, keďže nebudú hrať žiadnu tú súťaž a na taký klub sa môžu tí hráči vykašľať. Ďakujem, že si toto video dopozeral až do konca. Lajkuj, zdieľaj, odoberaj na kanále Orich. To je tam dole, tam to červené tlačítko, takže odoberať.
Máš? Super. A uvidíme sa na budúce pri ďalších nejakých prestupových novinkách a hlasujte v komentároch, píšte do komentárov koľko a koho by ste teda chceli.